Prečo sa nám serieš do drog? Drogy? Odkedy robia Berciho ľudia drogy? To je lácný turecký heroín. Dostane v Košice, budú jeho plné ulice. Povedal mi z Bratislavy, že je to dohodnuté na najvyšších miestach. Čo to chceš vidieť? Pozri, kto to podpísal. Slovenská informačná služba. Odteraz preberáme vecmi. Farkašovci si na mňa najali vraha. Musíš ho dať urobiť niekomu zvonku. Ale kto je inžinier? Šikovný chlapec. Drahý, ale spolahlivý pasov trojpísmenkový. Dávno som to nevidel. Daj mi moca. Neboj sa, nezabijem ti ho. Toto bola havária. Tak ho musel nabrať buldozer. Niekto ho dobil na smrť. Potom nabúral jeho auto do steny a posadil za volant. Tak vieme aj kto, takže prečo, aj kde. Myslel som, že sme parťaci. Ty mne veríš. Odraziť ťa môže iba takto, komu veríš. Čo som robil? Ak mi povieš, že si to nepamätáš, urobím ti scénu. Pozor, ozbrojená lúpež je úplne iná sadzba. Čau, Zlato. Som Lea. Čo je s mojím mladým? Prežije. Keby sa mi to čo stalo, si to prečítaj, pusti si kazetu a môžeš o tom napísať. Keď budeš mať gule. Odkaz odovzdali? Vedia, že viem. Vojna našich ľudí s policajtmi je to najmenej, čo teraz potrebujeme. Keď chce vojnu, bude mať vojnu. Pôjde dole aj on. To ti garantujem.